Lásky, že sú prelietavé, v noci som preč a cez deň spím, ja sa nikdy nezmením. Netráp sa, myška, je to zbytočné. Netrápte sa, je to zbytočné. Lásky, že sú prelietavé, niekto ten sen vymyslel, na Dominiku nemyslel. Netrápte sa, je to zbytočné. Netrápte sa, trvá to len chvíľu, keď to nevie. V stredu 29. júla zavítala do Záhorskej knižnice trojica autorov Vlado Bis, Peter Jelínek a Miroslav Karlík, ktorí návštevníkom predstavili svoje knihy. Každý z nich priniesol úplne iný svet. Vlado Bis priblížil príbehy z drsného prostredia divokého západu, Peter Jelínek zaviedol publikum do fascinujúceho sveta steampunku, kde sa minulosť stretáva s budúcnosťou, a ufológ Miroslav Karlík porozprával o nevysvetliteľných javoch a tajomstvách vesmíru. To sú v podstate westernové poviedky z divokého západu, kde som trošku zmiešal fikciu s realitou. A potom ďalšie nejaké knižky, dve mám hentam na stole. Mňa vždycky bavil ten divoký západ. No, iba tieto úseky Ameriky, iné úseky Ameriky ma moc nezaujímajú. Súčasnosť napríklad ma nezaujíma veľmi. Ale táto história tých koubojov, indiánov a v podstate celá tá zromantizovaná časť ohľadom Vinetu a toto, tak to je moje v podstate. No, čiže tak na Slovensku to je trošku chybelo, aj keď tu není veľké čitateľské zázemie, to je lepšie v Čechách. Preto som vydal minulý rok, teda rozhodol som sa v Čechách svoju knihu uviesť, hej, konečne, a myslím, že som dobre urobil, lebo tam je viac ľudí, čo fandí tomuto žánru. Návštevníci si užili podvečer plný dobrodružstva, fantázie aj záhad. Jack sa im hneď ponúkol a oni mu za službu prislúbili $100. Bolo však treba nakúpiť zásoby, zohnať kone a voz a Tex sa musel dať dokopy. Starí lovci od suseda Zlatokopa kúpili koňa aj voz, naložili naň veci aj Texa a už skoro za tmy sa vytratili z Deadwoodu. S novinármi si dohodli miesto stretnutia, na ktorom sa o 3 dni zídu. Bolo vzdialené asi 20 mil odtiaľto. Jack a Cliff plánovali do rána prečkať v lese, aby sa Tex mohol zotaviť z utrženej bitky. Atmosféru podujatia doplnil známy hudobník Paľo Drapák. Pre mňa sú výnimočné takéto vystúpenia z toho dôvodu, že je to obohatené o ďalší level. Ten level knižný, literárny, ktorý sa tu objaví, a teda vlastne ja som doplnkom toho literárneho celku tých ľudí, ktorí robia vlastne tie knižky a všetko možné. A ja som iba ako taká vsúka, taký doplnok, na rozdiel od koncertov, kde vystupujem, tam to je o mne. Tu je to o chalanoch, ktorí robili knihy a ktorí teda píšu knihy a ktorí, chvála Bohu, že existujú takíto ľudia. Čo ty a knihy? Čítaš? Čítam, ale málo. Už teraz posledné, kedy som čítaval, niekedy som čítal za 2 dní, aj 2-3 knihy som prečítal, strašne veľa, ale teraz dovolím si tvrdiť, posledných 15 rokov som prečítal možno 2 knihy, čo je smutné, ale v čase, kedy existuje internet, vieš, tam si prečítaš všetky tie možné veci a vlastne všetko to, čo potrebuje, aj keď samozrejme, že človek je bohatý aj z tých iných tém, nie len z tých všeobecných ľudských, ktoré existujú, ale tak no je to tak, jednoducho. Nečítal som hriešnik v tomto. Záhorská knižnica opäť ponúkla priestor na stretnutie autorov s čitateľmi a vytvorila príjemnú atmosféru plnú príbehov aj hudby.